Tak otestujeme dneska tento drievkač. Je z 0,5 mm hrubého nerezového plechu, váha 235 gramov. Dá sa na ňo dať ešte v prípade núdze takýto vrch. A postaviť na to niečo menšie, aby sa to nepripadlo do vnúka. Ideme skúsiť prevariť pol litra vody a uvidíme, za koľko nám zohrie.